Výborne, všetkých vás pozdravujem, dobrý večer všetkým vám želám. Ďakujem za spätnú väzbu, za zdieľanie, skadiaľ ste. Trošičku prebehneme a uvidíme, skadiaľ sa nám tu pozberali ľudia na získanie informácií. Takže Bystrica, Orava, Opava, Írsko som videla, Banská Štiavnica, Košice, Mikuláš, Prievidza. Ja som inak z Prievidze, ale bývam teraz v Bratislave. Všetkých vás pozdravujem a ďakujem, že ste našli čas dnes sa s nami pozrieť na informácie. Ja sa volám Oksana Černíckaja, som zakladateľ tohto projektu na Slovensku a v Čechách a rozširujeme sa veľmi intenzívne do Európy a do iných krajín. A dnes vám predstavím nový pohľad na referenčný marketing. Určite nič podobné ste ešte nevideli. Na daný moment za 3 mesiace spolupráce s touto firmou som dosiahla pozíciu kontinentálny direktor. A okrem mňa niekoľko kolegov dosiahli za 2 mesiace alebo dokonca za 1 mesiac intenzívnej práce veľmi krásne pozície. Takže dneska vám predstavím tento projekt a mnohí z vás možno sa rozhodnú k nám pridať. Minimum vyskúšate naše produkty, sami spravíte svoj názor a ideme na to. Určite dáte za pravdu, že hlavným trendom v predaji na celom svete je osobné skúsenosti, takzvané referencie. Určite mnohí z vás, keď videli nejaké krásne šaty, sa pýtali, kde si to kúpila, alebo dobrý účes, krásne nechtiky, keď vaša kamuška spravila krásnu manikúru, takisto idete a sa pýtate a idete si navštíviť si takéto niečo, nejaké takéto zariadenie. A práve skúsenosti a referencie teraz sa používajú v rôznych firmách ako nástroj marketingu, kedy za odporúčanie vám potom poskytujú nejaké percento alebo nejaký benefit alebo nejakých pár eur. Určite si sa stretli s nejakými mobilnými operátormi alebo reštauračnými zariadeniami a podobne, kde práve tento trend sa používa v predaji. Ako sme spomínali, autosalóny, cestovné kancelárie, mobilné operátory a tak ďalej. Naša firma takisto v podstate funguje na spôsob odporúčaní. Hovoríme tomu referenčný marketing alebo multi-level marketing. A práve mnoho distribučných spoločností v celom svete zarábajú miliardy dolárov práve s týmto systémom v rôznych kategóriách produktov. Určite poznáte firmy, ktoré predávajú kozmetiku, rôznu hygienu, doplnky stravy, zdravotnícke vybavenie a iné tovary. A práve našou myšlienkou je vytvoriť platformu, pod ktorou ľudia budú nakupovať kvalitné produkty, samozrejme v rôznych kategóriách a práve za rovnakých marketingových podmienok. Spoločnosť Vieda to dokázala a dnes o tom vám poviem aj o produktoch, aj o výhodách, ktoré získate, keď vstúpite pod strechu asociácie, ktorá sa volá Asociácia zdravie a prosperita. Samozrejme povieme pár slov o samotnej spoločnosti. Svoju cestu začala v 2007 roku v Číne. V 2017 získala ako jedna z mála firiem v Číne licenciu ako sieťový marketing. V 2022 prišli do postsovietských krajín, a to je do Kazachstanu, Kyrgyzstanu, Uzbekistanu, samozrejme neskôr aj do ruskojazyčného prostredia, totiž do Ruska. Otvoril sa Izrael, Turecko a v 2024 oficiálne otvorili Európu. V marci tohto roku. Čím je spoločnosť Vieda zvláštna? Tým, že má vlastnú výrobu, má fantastické marketingové podmienky,
obrovskú širokú škálu produktov pre zdravie, pre wellness, pre krásu, pre dlhovekosť a majú obrovský skúsený tím manažmentu. A práve dneska zistíte, aké sme štedré ku všetkým. Všetkým, ktorí prejavia dôveru a vstúpia pod strechu asociácie. Spoločnosť vyjeda vedú skúsené manažery. Jeden z nich je pán Cody Dodi. To je ten pán prezident pre Euroáziu. Nachádza sa vo Vilniuse, v Litve. Osobne s ním som sa stretla v Pekingu pár mesiacov dozadu. Je to veľmi príjemný, charizmatický človek. Ďalším prezidentom je pán Liu Ting, ktorý sa nachádza v Moskve. Je to veľmi skúsený človek, ktorý je predseda Európskej asociácie Zdravia a prosperita, viceprezident korporácií Fucher, prezident TAI International a prezident Hill Priority. Tretím prezidentom našej spoločnosti je pán Hu Junshena. S ním som sa takisto stretla v Pekingu. Je to človek, ktorý zodpovedá za medzinárodné vzťahy. Je to výkonný predseda Medzinárodnej asociácie Zdravia a prosperita a prezident spoločnosti Fochov, farmaceutickej spoločnosti. Je to výkonný viceprezident Čínskej akademickej spoločnosti pre štúdium obchodu a ekonomiky. Je to veľmi múdry človek. Spoločnosť vyjeda pán Han Yunming, zastrešuje v Číne a práve vďaka nemu naša spoločnosť dostala certifikáciu, licenciu ako jedna z mála spoločností v sieťovom marketingu. Je to veľmi silný, uznávaný človek v oblasti zdravotníctva a celkovo riadenie v asociácii čínskej tradičnej medicíny. To chcem týmto podotknúť, že naša spoločnosť je to súhrn tradičnej čínskej medicíny a high-tech technológie. Pod strechou spoločnosti Vyjeda sú vyzberané najsilnejšie zdravotnícke korporácie celej Číny. Oni si starostlivo vyberajú, s kým chcú spoluprácu. Všetky tieto korporáty majú množstvo certifikácií, patentov, ocenení od samotného pána prezidenta Číny a obrovské množstvo certifikátov, aké si to len viete predstaviť. A poďme na to, čo naša firma vlastne ponúka. Samozrejme, máme obrovské široké portfólie doplnkov stravy, produkty pre zdravie, hygienické potreby, kozmetiku, vybavenie a prístroje. Povieme si o pár z nich, ktorí si zaslúžia tú pozornosť a myslím si, že každá jedna domácnosť potrebuje vlastniť tieto produkty. Number one top produkt je aktivátor buniek. Toto je high-tech technológia, ktorá nám dokáže v každej jednej domácnosti pomôcť a zároveň aj predísť kvantum ochorení. Stimuluje metabolizmus a mikrocirkuláciu na bunkovej úrovni, zlepšuje činnosť vnútorných orgánov a najväčších žľaz tela, dodáva energiu a elan. Samozrejme spomaluje proces starnutia organizmus. Tento prístroj aktivuje spiace bunky, takzvané regeneruje naše bunky za pomoci high-tech technológie, THz-ových vln a horúceho vzduchu. Máme s týmto prístrojom obrovské skúsenosti, dokonca tento prístroj tento mesiac môžete absolútne zadarmo získať, keď si kúpite balík premium. Samozrejme, tieto informácie vám poskytne človek, ktorý vám pošle toto video, ale tento mesiac tento prístroj môžete mať ako gratis. Ďalšia špičková high-tech technológia, naše okuliare, ktoré produkujú obrovské množstvo aniónov a vďaka tomu ľudia dokonca dávajú dole okuliare po pár mesiacov nosenie týchto high-tech okuliarov. Znižuje sa bolesť hlavy, oči, únava,
opuchnuté oči, červené oči, rôzne prejavy, alergické prejavy a nielen súvisiacich s očami, ale aj s nosom, ucho, hrdlo, čokoľvek v rádiuse 30 cm, ako je vaša hlava. Tieto okuliare dokážu riešiť všetky zápalové procesy. Ďalším topovým produktom v našej spoločnosti sú korekčné vložky do topániek. Nič podobné som nestretla v živote. Som vďačná, že som stretla tento produkt, pretože rieši komplexne celú kostru. Všetky úpony, svaly, vybočené prsty, krčové žily, opuchnuté nohy. Robí sa reflexná masáž vďaka pupačikom na tejto zlatej vložke. Aktivizuje sa 20 000 akupunktúrnych bonov. Vložka má 6 magnetov, ktoré dodávajú energiu a prúdenie energie, samozrejme aj prúdenie krvi v celom organizme. Rovnomerne sa rozkladá tlak na chodidlo. Hlavnou funkciou týchto vložiek do topániek je korekcia plochých nôh. Čo je v podstate teraz je invazívne, prakticky u každého jedného človeka problém s celou kostrou, práve preto, že nohy sú ploché. Ľudia prestali chodiť na boso, absolútne nekvalitná obuv, čo sa predáva, to je jedno, či stojí 100 eur alebo 5 eur, obuv je maximálne nekvalitná. Takže tento produkt je podľa mňa prelomový a každý jeden človek od veľkosti nohy 35 mal by si ich vyskúšať, urobiť svoj názor. Efekt sa dostáva sa u mnohých ľudí okamžitý. Aniónové vložky, to je tiež hygienické ženské vložky na každý deň alebo na menštruáciu, ktoré majú až 1500 aniónov na centimetr kubický. Ďalej, naše vložky sa odlišujú tým, že nie sú vyrobené z recyklovaných materiálov. Absolútne hermetické balenie, totiž do vložiek neprenikajú rôzne iné baktérie zvonka. A vložky zároveň majú špeciálny čip, strieborný pásik. Skrátke, naše vložky dokážu nielen chrániť ženu od rôznych baktérií a pohlcujú vysoký obsah tekutiny, ale sú aj zdravotne, napomáhajú ženám zbavovať sa rezákov, problémov s močovými cestami, cysty, výtoky a mnoho iných ochorení ženského charakteru. Taktiež naše vložky používajú aj muži na prostátu, na nedržanie moču, na hemoroidy a podobne. Prečo? Jednoduchá odpoveď. Vysoký obsah aniónov, ktoré naše vložky produkujú, taktiež dokážu v rájone 30 cm od pupku riešiť obrovské množstvo problémov. Sauna Bagua je produkt, kvôli ktorému ja som sa rozhodla v okamihu podpísať sa a zakúpiť produkty spoločnosti Vieda. A hlavne som chcela zaobstarať tento unikátny produkt. Prečo pre mňa je taký vzácny? Pretože ja poznám veľmi, veľmi silno blahodárne účinky sauny, saunovania, pretože pochádzam v podstate z Kazachstanu, z ruského prostredia, kde sauna, takzvaná baňa, používa sa naozaj na mnoho druhov ochorení, kde vy v podstate pocením dokážete sa zbavovať toxínov z tela a napomáhať organizmu veľmi rýchlo k regenerácii. Práve táto sranda, ktorú vidíte na obrázku, má 1 x 1 meter, má dokopy 12 kg, je rozkladateľná, totiž dokáže to mať každý občan, aj keď má bytik, ja neviem, nejakú garzónku 5x5 izba, hej. Nemusíte sa nikam presovať, nemusíte míňať kopa peniazy na nejaké wellnessy a dokopy, keď je to štvorčlenná rodina, sami viete, koľko obnáša takýto rodinný výlet do nejakého wellnessu. Dokonca mnohí nemajú ani transport, aby sa tam dostali a tak ďalej, tak ďalej. A hlavne teraz nemá v podstate nikto čas, aby si absolvoval takéto procedúry. A takto
Každý deň môžete si sa posanovať po 5-10 minút, keď máte, ja neviem, svalovicu z roboty alebo zo športu, keď sa cítite zle, že na vás niečo lezie, keď máte zdravotné problémy, pretože to rozbieháva vám komplexne lymfu, krv vám začína prúdiť v organizme, potíte sa s toxínami, odchádzajú aj kilogramy, lebo vieme, ako funguje táto sauna, že aj na redukciu hmotnosti je vynikajúca. To znamená, aj kozmetický efekt sa dostáva, veľmi zaujímavý. Má antibakteriálne a analgetické účinky, čiže keď vás niečo bolí, skúste využiť jednu procedúru, uvidíte sami, ako sa cítite. Sauna nemá párny efekt, má špeciálny efekt, obsahuje niekoľko druhov kameňov ako šungit, turmalín, nefrit a tieto kamene podľa tej high-tech technológie vám blahodárne a komfortne pomáhajú k uzdraveniu celého tela. Hlavu máte vonku, sedíte vo vnútri v tejto saune na stoličke, tak podotýkam, je to komfortné. Môžete sledovať seriál, pretože ruky máte vonku v špeciálnych otvoroch a môže to naozaj každý. Takže za mňa toto je proste niečo nenormálne. Máme množstvo elixírov s cordycepsom, teraz riešime kávu s cordycepsom a s kolagénom. Kto by nechcel byť aj zdravý, aj krásny zároveň a popíjať lahodný nápoj, kvalitnú kávu arabiku. Máme kompletný ľahko straviteľný proteín, ktorý je vytvorený podľa patentu. Tento produkt považujú za liek v Číne, pretože pôsobí na gastroenterálny trakt, pomáha na rôzne problémy s travením, je vegánsky. Samozrejme ho môžete používať buď v rámcach nedostatku bielkovín v tele, pre starších ľudí alebo pre vegánov, ktorí málo užívajú, ťažko získavajú bielkoviny zo stravy, pre športovcov, pre ľudí, ktorí majú problémy s váhou, čiže na redukciu váhy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže na rýchle, keď cestujete, môžete mať takýto vysoko kvalitný proteín a máte to namiesto jedla. Biomasážny prístroj Magic for Herb, to je niečo unikantné, toto je taktiež high-tech technológia. V jednej malej mašinke máte množstvo kozmetických procedúr, masáží, wellness procedúr, môžete nahradiť návštevu u fyzioterapeuta, pôsobí to na bolesť, máte v jednej mašinke bankovanie, masáž guaša, celulicidnú masáž, kozmetickú masáž, na vypadávanie vlasov, na svalovicu, na čokoľvek. Môžete zaobstarať takýto v podstate dostatočne lacný prístroj a ušetriť kvantum peniazy návštevou rôznych špecialistov. Môžete to robiť okamžite, keď sa vám to bude potrebné. Či je to bolesť, či je to svalovka, či je to čokoľvek, čo som teraz pomenovala. Ďalšia obrovská škála produkcie, to je naše elixíry z cordycepsu a z hubov rieši. Máme prebiotika spirulínu, máme železovápnik, zinok, selen, kolagénové peptidy a nízkomolekulárny sojový peptid. Podotýkam, tie produkty sú v seriózne nízkych cenách. Dokáže si to kúpiť každý. Čiže toto je portfólio našej úžasnej produkcie. Samozrejme viete vyžiadať u človeka, ktorý vám pošle toto video, PDF katalóg, prezentáciu na aktivátor na YouTube a prezentáciu rozšírenú o produkcii. A poďme na partnerský program. Naozaj je tu napísané, že zapojte sa a získajte exkluzívne výhody. Naše výhody naozaj sú exkluzívne. Ani jedna spoločnosť na trhu nemá nič podobné. Začneme hneď z prvého bodu, že náš systém je poskladaný z 3 najpoužívanejších marketingových systémov. Máme binárny systém, máme klasický a unilevel. Samozrejme prejdeme po
postupne každý jeden, aby ste pochopili, ako to funguje. Ale najdôležitejšie je to, že my máme okamžite odmiňovanie. V momente, keď vy urobíte potrebnú prácu, ktorú od vás vyžadujú, v tú sekundu vy dostanete zaplatenú. V tú sekundu dokážete tie peniaze vyberať na váš vlastný účet. V tú sekundu môžete zaplatiť svoj tovar s nimi, keď chcete urobiť opakovaný nákup. Dokonca tie peniaze viete poslať v rámcach systému vašemu partneru alebo klientu. Vstupujeme všetky za rovnakých podmienok. Vyberáte z 3 druhov balíkov, štart, štandard alebo premium. Tu je znázornené približná cena každého balíku. Prvý balík má 250 bodov, približná suma 330 až 380 eur. Druhý je štandard 500 bodov, 660 až 750 eur. Premium cca od 2,5 tisíca do 3800. Obsah balíkov vyberáte sami. Poďme na výhody. Zhrnieme, ale potom následovne rozoberieme každý jeden bonus. Kúpou balíku vzniká vám nárok na niekoľko bonusov okamžite. Prvý z nich je step bonus. To je 50% z 2 balíkov pod vami z menšieho balíku. To je vaša denná výplata môže byť 125 eur, 250 alebo 1000. Denný limit vašej výplaty vždy je rovnaký vašemu štartovaciemu balíku. To je, keď vy si zakúpite balík štart, denne môžete zarobiť len 250 eur. Keď si zakúpite balík štandard, to je 500 bodov, vaša denná výplata je 500 eur. Keď si zakúpite balík premium za 2000 bodov, vaša denná výplata je limitovaná 2000 eur. Ďalší bonus je binárny bonus, to je 10% z menšej línii, z menšej nohy. Pri štarte nie je možné získať kvalifikáciu. Pri štandarde viete získať prvé 2 kvalifikácie. Pri balík premium je neobmedzené vyplácanie aj z hľadiska kvalifikácií. Ideme rozobrať tieto všetky bonusy samostatne. Bonusov je veľké množstvo. Step, binár, opakované nákupy, cestovný autobonus, líderský pool a globálny bonus. Prvý príjemný, veľmi príjemný bonus. Všetka vaša investícia, čo vy dáte za váš nákup, vám sa okamžite vráti ako 100% cashback a s tým cashbackom viete nakupovať ďalšie produkty za sympatické ceny. Platíte s tým cashbackom až do 50% vašeho ďalšieho nákupu. Samozrejme, mnohí ľudia nebudú pracovať v našej firme ako predávať, alebo registrovať, alebo získavať nejaké líderské bonusy. Mnohí ľudia prídu sem len kúpiť skvelý produkt a chcú mať neobmedzený cashback a nakupovať si svoje produktiky samozrejme až do 50% lacnejšie. Aby mali neobmedzený prísun cashbacku, môžu chodiť každý deň 10 000 krokov a budú môcť získať každý deň 10 eur darček od firmy vo forme cashbacku. Keď nepretržite chodia tie ľudia 28 dní, 10 000 krokov, firma im ešte podaruje navyše 220 eur na cashback ako prémiu. To je za 28 dní nepretržitej chodzy môžete získať až 500 eur na váš cashback a zakupovať si tie produkty až do 50% lacnejšie. A poďme rozobrať naše bonusy. Prvý veľmi, veľmi zaujímavý okamžitý bonus je step bonus.
Na tento step bonus nepotrebujete mať žiadnu aktivitu každý mesiac. Jedenkrát si kúpite svoje produkty a môžete začať ponúkať náš projekt ďalej. To je, ponúkame vstup do asociácie, kde človek sám si zakupuje svoje produkty, ktoré chce a môže samozrejme pozvať ďalších, aby získal výhody. To je, pozviete dvoch ľudí do projektu, oni si kúpia svoj balíček, v našom prípade znázornený 500-bodový balík, pretože veľa ľudí kupuje 500-bodový balík, pretože za 500-bodový balík plusom ešte dostáva ten náš nový klient darček. V tomto mesiaci, v tejto perióde dostáva proteín, ktorý sme spomenuli vyššie. To je, pozvali ste dvoch ľudí, oni si kúpili svoje balíčky, v tú istú chvíľu vám príde 250 €. To je polovica z menšieho balíku. To je to, čo bolo znázornené, 50% z menšej krabice. Keď ďalší dvaja ľudia kúpia tiež nejaké balíky, povedzme 2000, pretože sa rozhodli zapracovať, alebo sú aj ľudia, ktorí chcú proste zakúpiť veľa produktov, chcú všetko. Nech sa páči, môžu si kúpiť, získajú samozrejme za ten nákup obrovské množstvo cashbacku a môžu v priebehu 2-3 rokov si zakupovať ďalšiu produkciu po mere toho, ako sa im niečo minie. Povedzme, dvaja takéto ľudia sparovali sa v systéme, vytvoril sa tzv. Step, 1000 € v tú istú chvíľu vám padne na účet. Samozrejme, vo vnútri našej firmy máme svoj každý účet. Samozrejme, môže byť situácia, že len jeden kúpil za 2000 bodov, druhý kúpil za 500, čo ďalej? Dostanete len polovicu menšieho balíku, ale keď ten človek neskôr si dokúpi, to znamená zupgradeuje ten balíček, prečo to robia, vysvetlím vám to, lebo tie, čo prišli sem pracovať, chcú mať patrične zaplatené za svoju robotu, nechcú strácať peniaze, tak robia upgrade, navyšujú balíčky, pretože pamätáte sa v tom prvom slajde, vrátim sa do sladu jedných pár slajdikov, sme hovorili, že vaša výplata je obmedzená výškou vašeho balíku. Totiž ten, kto vstúpil s malinkým balíčkom na 250 bodíkov a podarilo sa mu získať dvoch, povedzme, kľúčových hráčov, ktorí chcú hneď pracovať. To sú dvaja ľudia, ktorí si zakúpili po 2000 bodov balík. Ten človek môže dostať len 250 € v ten deň. Čiže on je obmedzený týmto limitom. Samozrejme, každý sa snaží ten svoj balíček navýšiť. A navyšujeme to samozrejme zo zarobených peniazí. Takže ideme ďalej. Čiže toto je prvý bonus. Aby ste získali tento bonus, ešte raz podotýkam, nemusíte robiť každý mesiac nejakú aktivitu, ako to je vyžadované vo mnohých iných firmách. Ďalší bonus, binárny bonus, to je 10% zo slabej nohy, je vyplácaný do neobmedzenej hĺbky. Taktiež binárny bonus, tá slabonoha, obrad, ktorý je vytvorený, nezhorí, ten sa prenáša z mesiaca na mesiac. Taktiež na tento bonus vy nepotrebujete robiť aktivitu. Získate si tie peniaze, ktoré vám patria. Tretí bonus je bonus za opakované nákupy. To je 5% z vašej štruktúry. Všetky ľudí u nás sú registrovaní priamo pod vami a tie ľudia tiež samozrejme budú registrovať ďalších svojich ľudí a tie ľudia ďalších a tak ďalej a tak ďalej. Čiže budú sa vytvárať rôzne úrovne. Vy máte nárok mať 5% zo všetkých vašich partnerov, ale maximálne do 9. úrovni aktívnych partnerov. Samozrejme, je tu tiež obmedzenie. Keď ste vstúpili s 250-bodovým balíčkom do systému, vy môžete byť vyplácaní len do 3. úrovne. Keď máte balíček 500 PV,
to je voláme ho štandard, budete vyplácané do 6. hĺbky. Keď ste vstúpili s balíčkom premium, to je ten dvojtisícový, budete vyplácané až do 9. úrovni aktívnych partnerov. Čiže systém počíta len aktívnych partnerov. To znamená, môže to vyzerať v systéme niekedy, že až do 18. hĺbky ste zaplatení, pretože 9 línií medzi tým neboli aktívni, 9 ľudí. Aby ste sa nebali, že budete nejakým spôsobom obmedzené. Na tento bonus, aby ste ho získali, jedine na tento bonus musíte spraviť aktivitu, a to je 30 bodíkov, cca 45 €. Pri pakete premium, pri balíku premium, ktorý má hodnotu 2000 bodov, nemusíte robiť nikdy v živote aktivitu. Potom máme veľmi zaujímavé líderské bonusy, tzv. Kvalifikačné bonusy. Tieto bonusy sa začínajú vyplácať, keď vy so svojou štruktúrou spravili 5000 bodíkov a 5000 bodíkov. Ja vám jeden slajd preskočím, ukážem, čo to znamená a vrátime sa na ten kvalifikačný bonus podľa schémy. To je, všetky ľudí napriamo pod vami začnú niečo produkovať. Stačí, keď jeden z nich vytvorí so svojou štruktúrou 5000 bodov, ste splnili polovicu podmienky. Ostatní ľudí, čo ste zaregistrovali mimo toho človeka, so svojimi štruktúrami, so svojimi týmami tiež, keď dokopy spravia 5000 bodov, ste spravili prvú kvalifikáciu direktor. Získavate cestovný bonus, 2 razy za rok chodíme s firmou na dovolenky, za chvíľočku pôjdeme na Hainan a viete čerpať tieto peniažky práve na zaplatenie týchto dovoleniek z cestovného bonusu. Samozrejme, nesedíme, nespíme na Vavrinách. Naše ľudia nás tiež idú opakovať, tiež sa registrujú, chcú svoje stepy, chcú svoje bináry, chcú svoje opakované nákupy 5% a samozrejme chcú aj kvalifikačné bonusy. Keď vy rastiete, rastie váš tím, to znamená, keď váš tím opakuje vás, vy rastiete a aj váš tím sa rozširuje, lebo nás opakuje. To znamená, čo chvíľočka už máte obrat 10-10, dostávate ďalších 100 bodov, 100 €. Potom môžete získať autobonus 500 €, keď váš tým sa rozrastá, to znamená, treba spraviť 30-30 a tak ďalej. Ako som spomínala, v našom týme je za jeden mesiac direktorskú pozíciu spravilo cca 7 ľudí za jeden mesiac. Ďalších pár ľudí urobili regionálneho direktora. 3 spravili nacionálneho direktora a jeden spravil všetky tieto pozície v jeden mesiac a urobil kontinentálneho direktora, to som ja. Je to reálne, tu sú dôkazy, samozrejme treba pochopiť, čo treba robiť. A my máme pre vás ešte pomocnú ruku. Nám takisto pomohli, ako rýchlejšie spraviť tieto kvalifikácie. Voláme to zlatý trojuholník. To je, vy pod seba registrujete sami seba. To je, v prvej línii máte len 2 šikovných ľudí, to ste vy sám. A všetkých ľudí, čo pozývate do systému, vysvetľujete, registrujete priamo na polovicu. Jedného tam, jedného sem. Uznajte za pravdu, kde je možné za pár dní nájsť okamžite šikovného človeka, ktorý vám rýchlo spraví 5000 bodov. Pozrite sa ešte raz na túto schému a sami si predstavte, že sa vám podarilo zaregistrovať 10 ľudí, ktorí za jeden mesiac, povedzme, každý urobil 1000 bodov. 10 ľudí krát 1000 bodov je 10 000 bodov. To je, keď sa vrátime naspäť na túto tabulku, tak 10 000 bodov to je práve 5000 a 5000, čiže mali by ste akože reálne mať toho direktora, ale nemáte, pretože ani jeden z nich to neurobil. Ale keby sme tých 10 ľudí rozdelili 5 pod jeden váš spodný účet a 5 pod druhý váš spodný účet, tak vychádza nám reálne, že jeden váš účet spravil 5000 bodov, pretože to je jeden človek, po ktorom sa nachádzajú tie ostatné.
a druhý účet vám tiež spravil 5000 bodov, to znamená, pod ním tiež je 5 ľudí, ktorí spravili po 1000, čiže vy ste spravili kvalifikáciu ľavou zadnou. Samozrejme, keď vaši kolegovia toto pochopia a tiež opakujú po vás, tak získať kvalifikáciu, povedzme, nacionálneho direktora je absolútne reálne za 1 mesiac. To je z tých 30-30 spravíte ľavou zadnou a čo dostanete za to? Dostanete 2x 100 eur za cestovný bonus, pretože u nás sa všetky bonusy spočítavajú. Nikto vám nič nezoberie, čo vám patrí. Vy v 1 mesiac môžete zavrieť všetky kvalifikácie a z každej kvalifikácie dostanete, čo vám patrí. To je, pri nacionálnom direktore dostanete 2x 100 na cestovný bonus, dostanete 500 eur autobonus, tých 500 eur miniete na čokoľvek vy chcete, či na benzín, či na nové kolesa, alebo budete z toho platiť leasing vašeho existujúceho auta. Nech sa páči. A dostanete 1% od obratu opakovaných nákupov celej Euroázie. Na daný moment euroazijský obrat približne 5 miliónov. Z toho cca 35% robia opakované nákupy. Podotýkam, firma nenúti svojich partnerov robiť každú mesačnú aktivitu. Napriek tomu všetci radi nakupujú produkty, ktoré sa im sporadicky míňajú. Pretože v našom portfóliu nájdete mnoho produktov pre zdravie, pre šport, pre chudnutie, pre krásu, zubné pasty, hygienické vložky, ktoré tak či tak kupujete niekde inde. Ale keď človek zisťuje, aké kvalitné produkty a ako celkom veľmi lacno stoja, tak kupujú naozaj reálne sami u seba, bez nádobnosti vyhľadávať tie produkty inde. To je 1% rozdeliť si medzi nacionálnymi direktormi tých, predstavte si tých 35% od tých 5 miliónov rozdelené medzi, ja neviem koľkými tam, 80 nacionálnymi direktormi, zrátate to a máte jasné, čo dostanete. Samozrejme, vidíte tie čísla, táto prezentácia je k dispozícii aj v PowerPointe, kde si to viete poriadne prezrieť. Z tohto sa všetko začína. Každý partner je reálne vie dosiahnuť tieto dve pozície. 200 eur každý mesiac mu firma podaruje. Za pol roka to je 1200 eur a môžete letieť so spoločnosťou kamkoľvek, kam spoločnosť poletí. Tento rok v novembri letíme na ostrov Hainan. Takisto tých 500 eur na autičko každý ocení. Aj tie percenta z obratov spoločnosti, podotýkam z celej Euroázie, určite každý jeden z vás ocení. Toto približne reálne vyzerá. Ako to môže vyzerať u vás? To 1% z eurazijského obratu. Som vám spomínala, že som na Continental, predtým International a podobne. Zrátajte, vidíte to na obrázku, koľko môžete mať len čisto prémiu. Nezabúdajme, že všetky prémie u nás sa spočítavajú. To je jedno, či ste na regionále, nacionále alebo international a tak ďalej. Vidíte presne, koľko dostanete. Samozrejme, každý jeden z nás by chcel byť global direktorom a rozdeliť 0,5% z celosvetového obratu. Celosvetový obrat na daný moment robia 50 miliónov dolárov mesačne. Ja si myslím, že s touto spoločnosťou pre mnohých z vás je to reálne. Ešte raz opakujem, čím sme zvláštne. Rýchle, okamžité výplaty. Nemusíte čakať na koniec perióda, aby ste zostali to, čo potrebujete teraz i hneď. Buď na zaplatenie nejakého nákupu vašeho v systéme, alebo vybrať peniaze a zaplatiť elektriku. Nech sa páči. Nikto vás nenúti robiť žiadne povinné nákupy každý mesiac. Kvalifikačné bonusy sa všetky ščítavajú, nikto vám nezoberie nič, keď pokračujete vyššie a vyššie v rebríčku kariérnom. A všetky bonusy a dosiahnuté pozície
hodnosti sa ukladajú. To znamená, keď raz dosiahnete, povedzme, nejakého direktora, tá hodnosť vám ostáva. Nemusíte to ešte nejakým spôsobom potvrdzovať a opakovať. Stačí raz. To isté to sa týka aj vstupných balíčkov, čiže keď raz urobíte tých 2000 bodový balík, nikdy v živote nemusíte robiť žiadnu aktivitu. A bonusy ako binár, čo som vám spomínala, budú na vás čakať. Pokiaľ sa vám nevyrovná tá slabá noha so silnou nohou. Ešte raz spomenieme štartovacie balíky štart, štandard alebo premium. Uznajte za pravdu, že kedysi dávno prišli takéto úžasné projekty, ktoré doteraz fungujú. Bolo to 100 rokov dozadu, 50 rokov dozadu a podobne. A je pravdou, že vtedy, keď prišli tieto nové projekty, ten, kto sa toho chytil, teraz na tom veľmi dobre prosperujú. Je to na vás, ako sa rozhodnete vy dnes, ale my vám môžeme sľubiť, aby sa vám darilo. Máme vytvorené rôzne pomocné prostriedky alebo pomocky aj v rámcach našeho týmu československého, ktorý vyrazil ako raketa. Urobili sme za minulý mesiac necelých 500 000 obrat v eurách za 28 dní. Týmto chcem aj poďakovať všetkým partnerom, všetkým ľuďom, ktorí prijali našu ponuku. A samozrejme firma nás taktiež podporuje rôznymi aktivitami. A je to naozaj na vás, či budete stať na začiatku niečoho fantastického, nového a vytvoríte obrovskú štruktúru spokojných užívateľov, klientov, partnerov, alebo budete niekde na konci. Je to na vás. Ale vám isto vieme zaručiť, že s nami môžete splniť vaše sny. A ďakujeme všetkým za pozornosť. Obráťte sa na toho, kto vám poslal toto video, aby vám poslal materiál na študovanie. A keď sa rozhodnete sa pridať k našemu týmu, ste vítaní v našej telegramovej skupine, ktorá chrlí kvantumom informácií na váš rozvoj a na vašu spoluprácu s ďalšími ľuďmi. Ahojte. Priatelia, zastavila som nahrávanie. Vám zapnem teraz možnosť komentáru. Môžete sa na niečo opýtať. Máme ešte 10 minút. Teraz skúsim to zapnúť. Skúste, či vám sa dá zapnúť, či potrebujete niečo opýtať. Áno, dá sa. Ďakujem, lebo ja som nie až taký technický typ. Nahrávanie ti stále beží ináč. Nahrávanie nám beží? Prečo som to nevypla? Kto mi pomôže?